si dovolím pozvať k mikrofónu dôstojného otca Jána Košiara. Ctení a milí priatelia, matičiari, nositelia odkazu Andreja Hlinku. V roku 2007 na slávnosti odhalenia tohto pamätníka otca slovenského národa sa ma tu jeden verejne známy činiteľ a priateľ, stali sme tam vzadu, opýtal: a prečo ten pamätník nestojí niekde v centre mesta? Tak som mu povedal: no, lebo pane, vy nie ste predseda vlády. Tak ďakujme Pánu Bohu, že v Bratislave, hlavnom meste Slovenskej republiky, máme tento krásny pamätník, kde sme sa aj dnes stretli. A stojí tu uprostred živého sídliska, kde určite deti sa pýtajú svojich rodičov: a kto je tento ujo? Tak je takto príležitosť povedať to aj najmladšej generácii. Pán Boh mal nášho otca národa iste veľmi rád, a to hovorím preto, lebo beh svojho pozemského života Andrej Hlinka dokončil pred 14. marcom 1939. Ak by sa bol dožil vtedy slovenskej štátnosti, určite by ani v roku 1939 nebol len na Ružomberskej fare, ale dnes by sme žiadne jeho sochy, tabule, ulice a námestia nemali. Ak by aj náhodou v eufórii slobody po roku 1989 niečo by sa v tomto zmysle podarilo, dnes by z toho bol problém, ako vo Varíne, v Rajci či v Dolnom Kubíne. Dnes sa nám zdá nevhodné, aby sa kňaz, najmä katolícky, venoval politickej činnosti. Ale v našich končinách, myslím tu na Rakúsko-Uhorsko i prvú Československú republiku, to bolo celkom normálne. Kňaz a spisovateľ Andrej Kliman, Hlinkov mladší súčasník, v podielovej knihe Spolku svätého Vojtecha na rok 1937 takto apeloval na slovenských katolíkov. Katolíci majú svoje katolícke presvedčenie prejavovať všade, doma, v kostole, v práci, na verejnosti, a majú ho prejavovať aj v politike. Na túto svoju povinnosť ale slovenskí katolíci nejako zabúdajú. Oni sú síce katolíkmi doma, na najvyššom kostole, ale sú slabo zastúpení vo vedení štátu. V našom štáte by mali mať rozhodujúce slovo, keby boli katolíkmi aj pri volebných urnách a pri hlasovaní. Na poli politickom ako si nechceme chápať svoje povinnosti. A výsledok? Odstrkávanie katolíkov v verejnom živote a rozpínavosť kadejakých nevercov. Politickú činnosť žiada od nás katolíkov nielen štátne zákonodárstvo, ale aj blaho cirkvi. Len si uváž, čo by to znamenalo, keby sme my, katolíci v našom štáte, sa prestali starať o politický život. To by znamenalo, že by vládnu moc v našom štáte strhli na seba ľudia nábožensky indiferentní alebo nepriatelia cirkvi. Tí by robili zákony pre nás katolíkov, ktorí je v našom štáte viac ako 65%, neveľmi pre nás priateľné. Môžeš si myslieť, ako by vyzeralo takéto naše zákonodárstvo. Naši nepriatelia by si okrem toho zabezpečili aj všelijaké hmotné výhody a my, katolíci, by sme týmto zaplatili. Obsadili by všetky vedúce vplyvné miesta a nás by jednoducho odstrkávali. V úradoch, školách, v parlamente by sa verejne štvalo proti nám a my by sme nikdy nenašli ochrany. Stali by sme sa vo vlastnom štáte chudákmi bez ochrany a práva, občanmi druhoradými a menejcennými. Katolíci sú povinní brániť svoju cirkev všade, kde je napádaná. Keď je cirkev napádaná v politike, musíme ju brániť v politike. Proti týmto politickým stranám nemožno bojovať len ružencom, ale treba siahnuť aj po zbraniach politických. Ak sa týchto zbraní nechopíme, čoskoro zakúsime na sebe osud ruských, mexických
alebo španielských katolíkov. Konec citátu z Andreja Klimana. Žil v rokoch 1902 až 1980. Možno povedať, že v duchu týchto slov 20. a 30. rokov 20. storočia najviac vykonal práve Andrej Hlinka, na ktorého dnes pri príležitosti 87. výročia jeho odchodu do večnosti s úctou spomíname. Bez neho, bez jeho verejnej činnosti a politickej aktivity by nebolo ani Československa v roku 1918, v roku 1938 ani 6. októbra, hoci on sa autonómie nedožil. Nebolo by ani 14. marca 1939, ani 17. júla 1992, ani 1. januára 1993. Neboli by sme na mape Európy. Andrej Hlinka pracoval a chcel, aby sa Slováci stali z národa oslobodeného národom slobodným. Veľmi dôležitým medzníkom pri presadzovaní autonómie bola jeho cesta do Vatikánu v roku 1921, kde bol spolu s novými slovenskými biskupmi. Andrej Hlinka bol horlivý katolícky kňaz, vysvetený 19. júna 1889. Jeho prvým kaplánskym pôsobiskom sa stalo Zákamenné, kde sa narodil aj spišský biskup, kandidát na blahorečenie Ján Vojtašák. Kňaz Andrej Hlinka bol aj kandidát na biskupa, ale Praha tomu zabránila. Lepšie tak. Ak by sa bol stal biskupom, nebol by mal také možnosti na poli zápasu za veci národné. Podporoval uhorskú program Krajinskej katolíckej ľudovej strany Nepárt, ktorá sľubovala riešiť aj otázku nemaďarských národov, Uhorsku. V roku 1907 sa stal zakladateľom ľudovej banky. Pôsobil aj vo vedení Slovenskej národnej strany. Patril k zakladateľom Slovenskej ľudovej strany v roku 1905, ktorá vystúpila s programom všeobecného a rovného volebného práva a zrušenia liberálnych proticirkevných zákonov, prijatia národnostného zákona, bojovala proti úžere a vysťahovalectvu. V roku 1907 v jeho rodnej obci Černová došlo ku krvavej masakre, kde sa strieľalo, bolo 15 mŕtvych pri posviacke kostola. Táto udalosť pred celým svetom odhalila útlak slovenského národa a zmedzinárodnila slovenskú otázku. Hlinka sa dostal do väzenia a biskup Párvy ho suspendoval. Ale aj vo väzení dokázal využiť čas a pustil sa do prekladu Starého zákona do slovenčiny, ktorý potom vyšiel v Trnave v rokoch 1917 až 1926 v 8 zväzkoch. 30. októbra 1918 Andrej Hlinka bol jedným zo signatárov deklarácie slovenského národa v Turčianskom Svetom Martine, ktorou sa Slováci prihlásili Československej republike. Na 25. apríla 1939, teda už po vzniku Slovenskej republiky, Slovenský snem schválil zákon číslo 83 a podľa paragrafu 1 tohto zákona Andrej Hlinka sa zaslúžil o slovenský národ. Táto veta bola vytesaná do kameňa a umiestnená v budove Slovenského snemu. Na jeho počesť boli už v roku 1938 vydané medaily a odznaky, na ktorých bol portrét Andreja Hlinku. A jednou z prvých slovenských mincí v roku 1939 bola 5 korunák. 5 korunák s jeho heslom Za Boha život, za národ slobodu. Podobizeň Andreja Hlinku zdobila aj 1000 korunovú slovenskú bankovku, vydanú v roku 1993. Zriekli sme sa, alebo zbavili nás slovenskej koruny, ale dúfam, že Andreja Hlinku ešte nie. Andrej Hlinka, otec národa, zomrel po ťažkej chorobe. Jeho telesné pozostatky boli najprv uložené na Ružomberskom cintoríne a 31. oktobra 1938 slávnostne prenesené do mauzolea pri Ružomberskom farskom kostole. Pred príchodom Červenej armády v marci 1945 odviezli na neznáme miesto. Boli aj v dome Sv. Martina v Bratislave. Vieme teda, kde boli jeho hroby, ale podobne ako hrob pána Ježiša Krista, aj Hlinkov hrob je prázdny, lebo duša a duch Andreja Hlinku žije, veď ináč by sme tu neboli prišli.
milí moji, za jeho večnú spásu, ale aj za to, aby dobrotivý Pán Boh nám poslal kňazov, ktorí budú odvážne povzbudzovať slovenský národ v duchu Hlinkovho hesla za Boha život, za národ slobodu, sa teraz pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesi, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ďakujem veľmi pekne.